gitary, zapojil do svojich vystúpení aj nástroj suplujúci zvuk veľkého bubna a iných perkusí, na ktorých hrá nohou. Tento svoj štýl nedávno ponúkol aj na Slovensku. Gitara je nástroj, ktorý vás automaticky nutí vyučiť tam vzadu, vidíš? Okrem toho, že som na nej hral, začal som využívať druhú ruku a zistil som, že to úplne mení pohľad na hru. V podstate to nie je príliš komplikované, aj keď by sa to mohlo zdať. Je to len iný spôsob hrania. Vyžaduje si to akési komplexnejšie vnímanie hudby, viac sústredenosti, ako keď iba hráte na gitare. To je on. Hudba Chrisa Woodsa je jedinečná aj v tom, že keď ju počujete, máte pocit, že nehrá len jeden hudobník, a to je aj jeho zámerom. Je to alchemia v mnohom smere, ale v podstate je to veľmi naturálne. To si ty! Je to vlastne súbor takých trošku iných výrazových prostriedkov, než boli používané bežne doteraz, takže ja to cítim ako také dobré obohatenie. Súvisí to s naozaj kvalitným zvukom, s kvalitným spracovaním zvuku. V skladbách Chrisa Woodsa môžete počuť rôzne rafinované gitarové kúsky, ktorými sa snaží čo najefektívnejšie osloviť poslucháčov. Okrem toho sa v každej z nich ukrýva nejaký príbeh. Inštrumentálna hudba je jednoduchšia v tom, že je pre ľudí zrozumiteľnejšia. Nie sú v nej žiadne slova, žiadne jazykové bariéry. Ale ak v nej aj je nejaký príbeh, je dôležité, aby si ho poslucháči vedeli aj predstaviť. Ja sa vždy pokúšam vytvoriť si obraz toho, čo chcem skladbou povedať, a až potom sa pustím do hrania. Takže z tohto pohľadu je to niekedy taktiež zložité. Mladý gitarista nás počas vystúpenia presvedčil, že si vystačí aj sám a pozornosť divákov dokáže naplno upútať. Nebráni sa však ani spolupráci s inými hudobníkmi. Dávam dokopy kapelu, v ktorej budú rôzni hudobníci. Nebudú v nej chýbať nástroje ako čelo, tuba, bubny, basa. Bude to samozrejme iný, výraznejší zvuk, ktorý bude tanečnejší a vhodný napríklad na festivaly. Ale ja si celkom užívam aj to, keď hrám sám. Jednoduchšie sa mi komunikuje s publikom, keď som na scéne sám. Ako on povedal, že ho opustili spoluhráči a tým pádom začal robiť sám na tom, čo chcel dosiahnuť. A vlastne dneska je taká doba, že zoskupenia sú menšie a menšie a vlastne hráči sú nútení integrovať a nachádzať nové spôsoby vyjadrenia, aby ten zvuk bol bohatý, aby priniesli ten zážitok bohatý a široký. Ty človeče, moc inteligentne hovoríš. Čak, jak inteligentne. What a speech. Why did they put that? Was it your phone? Wasn't it? No! Wasn't? No, I don't think Who so. was it? Why did they put that bit in? That's weird. Mine was off. Stanovu k teatri. Woo! Bravo!